Pozdravujem sledovatelia. Dneska si rozoberieme takých možno 5 najväčších dôvodov alebo chýb v sieťovom marketingu, ktoré môžete urobiť na samom začiatku alebo ktoré robíte prvé mesiace práce. A poďme sa hneď na to pozrieť. Tá prvá a najväčšia chyba je vybrať si ten správny sieťový marketing. A sieťový marketing je naozaj podnikanie, je to odvetvie, ktoré sa rozvíja a vyvíja. A má dneska viac ako 60 rokov a preto už sú tam nejaké skúsenosti a naozaj sú vedené rôzne štatistiky a dnes dopredu vám viem povedať, že akú pravdepodobnosť má firma, že či úspeje alebo neúspeje. Určite štatistiky hovoria, že jedna firma zo 100 prežije 15 rokov svojej existencie a preto prvé, na čo by som sa mal pozrieť a zamyslieť je, či má firma tých 15 rokov alebo nemá, lebo potom mám asi 1% šancu, že to vydrží ďalšie roky. Určite by tam mal byť spotrebný tovar, nakoľko sieťový marketing je hlavne teda o spotrebnom tovare. Všetko ostatné nespotrebné je tzv. Štruktúrovaný predaj. A samozrejme určite by som si mal pozrieť potom, či inovuje produkty a aký má kariérny plán, priatelia. To je veľmi dôležité, pretože tá jedna chyba sa môže stať na tom samom začiatku, pretože sadnete si s niekým za stôl a jednoducho na základe emócií, ktoré ten človek na vás vyhodí, sa rozhodnete a v podstate na základe toho potom možno 2-3 roky chodíte za svojimi kamarátmi, dobrými kamarátmi, predávate im rôzne produkty, registrujete ich do niečoho, čo možno tu o 2-3-4 roky nebude, priatelia. Ako hovorím na svojich seminároch, ľudia si dajú väčší pozor alebo väčší dôraz na to, keď si vyberajú nejakú chladničku v elektre, pretože keď tam prídu, tak vedia a vyberú si, aká by mala byť rozmer tej chladničky, aká farba, či by mala byť kombinovaná s mraziakom alebo bez mraziaku, potom ich zaujíma, akú má spotrebu a tak ďalej. A ľudia prichádzajú do sieťového marketingu a veľakrát ich len zaujíma prakticky nič, len tie samotné emócie toho človeka pred ním, neoveria si, ako dlho je firma na trhu, či vypláca provízie, aké má produkty, či inovuje produkty proste, či naozaj dáva dostatočné množstvo finančných prostriedkov do kariérneho plánu, či ľudia náhodou nie sú vyplatení za to, že registrujú nejakých ľudí do systému, pretože to je prvý znak pyramídy a tak ďalej a tak ďalej. Takže skrátka, dobre, prvá obrovská najdôležitejšia chyba je, ako si vybrať správny sieťový marketing. A priateľia, k tomuto mám celé svoje video jedno, ktoré nájdete na tomto YouTube kanále s názvom Ako si vybrať správny sieťový MLM. Kľudne si ho pozrite pár videí dozadu. Druhá taká obrovská chyba je, pretože ľudia majú na tom samom začiatku vysoké očakávania, si myslím. Hej, každý si myslí, že do roka, keď nebudem zarábať 3000 eur, tak to nie je pre mňa. Pritom, keď sa pozrú, dneska majú 30-40 rokov a keď tak zoberiem, tak za tých 30-40 rokov sa dostali na nejaký finančný príjem, poviem príklad 1500 eur. Hej, robia na tom od rána do večera 160-180 hodín a potom prídu do sieťového marketingu a popri práci chcú zarábať 2000 eur, 3000 eur do roka a keď nie, tak to nie je pre nich, nehodí sa im to, proste sieťový marketing nefunguje alebo niečo podobné. Sieťový marketing je fantastická vec a na tom samom začiatku nemáte províziu možno ako by ste chceli, ale pomaly postupne, pokiaľ naozaj sústredene a pravidelne pracujete, tá provízia sa zvyšuje. Ako sa zvyšujú aj vaše vedomosti, schopnosti o tých produktoch a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je taká chyba číslo 2, aby boli naozaj tie očakávania nejak reálne nastavené. Rôzne firmy sieťového marketingu ponúkajú aj tzv. Rôzne fast tracky alebo nejaké programy, kde vám garantujú určitý príjem pri určitom stupni. Samozrejme, tu si treba nechať poradiť svojim organizačným manažerom, nejak reálne ohodnotiť svoje schopnosti a vedomosti a naozaj dať tomu ten rok, 2, 3. Pokiaľ po pobediach, tak musíme aj rátať, že tá výplata bude taká ako na vedľajšák. Pokiaľ tomu venujem 8-10 hodín denne, tak samozrejme aj ten príjem príde oveľa skôr. Taká tretia chyba, ktorú vidím veľakrát u ľudí, sú povrchné alebo veľakrát až veľmi malinké známosti alebo teda znalosti o produktoch. Hej, a samozrejme o kariérnom pláne. Stretnem sa s ľuďmi, ktorí sú v sieťovom marketingu možno aj 2-3 roky. Firma má možno viac produktov, možno ich má 100, 150, 200 rôznych položiek a v podstate ten človek nevie veľakrát o polovicu z tých položiek vôbec a povie mi, že však on toto nepredáva, tak toto nepotrebuje vedieť. Čo si myslím, že je obrovská chyba, pretože ak ten katalóg podáva celý, tak by mal vedieť o všetkých položkách a mal by o nich naozaj dobre svedomite a pravdivo vedieť povedať, nielen emočne, pretože v dnešnej dobe ten človek naozaj musí v tomto konkurenciaschopnom prostredí vedieť o tých produktoch povedať, vedieť ich výhody a vedieť toho človeka zaujať. To je ďalšia z vecí. No a samozrejme musí vedieť naozaj dokonale kariérny plán. Veľakrát sa stretávam s tým, že ľudia alebo marketéri vedia kariérny plán len do svojho bonusového stupňa a potom, keď ho majú ukázať niekomu lepšiemu, ktorý by chcel možno vidieť väčšie peniaze, tak nevedia, ako to tam v skutočnosti reálne je, ako to tam funguje a potom ich to aj slabo motivuje. To je taká tretia obrovská chyba z mojej strany.
No a možno štvrtá chyba je, že človek proste není ochotný sa meniť. Hej. A to je veľmi dôležité, pretože naozaj v sieťovom marketingu človek prichádza väčšinou z kvadranta na zamestnanec, čo taktiež mám predtým na jedno celé video, kvadranty v sieťovom marketingu. A pomaly by sa mal z neho začať stávať podnikateľ, čo není úplne jednoduché. A ten proces, kým sa človek naučí, že proste nie za všetko musí byť zaplatený hneď, za niektoré veci je zaplatený neskôr a že zlyhávania alebo veci, ktoré mu nevídu, ho posilňujú a stáva sa tým lepším podnikateľom do budúcna. A nie je to nič zlé, v podstate to chvíľku naozaj trvá. Človek musí prečítať pár kníh, navštíviť naozaj veľké množstvo seminárov a naozaj v podstate o tom sieťovom marketingu, ako sa povie, dýchať s ním od rána do večera, alebo po poobede, alebo po víkendoch. Čiže naozaj potrebuje sa tomu naozaj svedomite venovať a kariérny plán potrebuje poznať dopodrobna. To je jedna z vecí, ale potom samozrejme aj ochota sa meniť a prispôsobovať týmto veciam, ktoré si sieťový marketing vyžaduje. A taká posledná, nehovorím, že najväčšia, ale jedna z veľkých chýb je, že človek má nad sebou nejakého sponzora, človeka, ktorý mu pomáha, ktorý by mal byť pre neho autoritom, dáva mu nejaké úlohy, chce po ňom nejaké plány, robí po ňom nejaké kontroly a ten človek ako by tomuto človeku veľakrát neprejavoval dosť úcty a v podstate to úcta znamená to, že keď si dajú nejaké úlohy a on ju nesplní a stáva sa to prakticky normou, že on to nesplní a potom už neskôr, že to môže prísť aj do kamarátstva a už to potom nie je sponzor, ktorý by vám mal pomôcť a niekam vás doviesť, ale je to len nejaký kamarát. Takže aby sa z človeka, ktorý vás zaregistroval, pokiaľ zaroba výrazne viac ako vy, nestal váš kamarát, ale aby ste ho naozaj brali ako svojho šéfa alebo drobného vedúceho alebo naozaj obrovského vedúceho, ak veľa zarába a splnili to, čo on povie. Tak keď to tak zhrniem, tak je to jednoduchých 5 chýb. Prvá, správne si vybrať multilevel, potom samozrejme mať neveľké očakávania, alebo teda nejaké striedme alebo reálne očakávania od toho biznisu vzhľadom k tomu, koľko k tomu vynaložíte hodín. Určite by som nechcel mať povrchné vedomosti o produktoch a kariérnom pláne. Potrebujem ochotu sa meniť proste a prispôsobovať sa dobe, ako sa povie. No a samozrejme v neposlednom rade mať dobrého sponzora a počúvať ho a riešiť veci, ktoré sa dohodneme, pretože ono vás vie k tomu úspechu naozaj dostať. Takže dneska veľmi krátke, ale myslím si, že účelové video. A pokiaľ vás tieto videá naozaj niekam posúvajú, budem rád, pokiaľ mi okomentujete a dáte odoberať môj kanál tam vľavo dole, v podstate s tým zvončekom, aby vám neušli ďalšie videá a pokiaľ ste video dopozerali do konca, tak poprosím vás do komentára 3 jednotky, to bude znak toho, že ste to zvládli až do konca a podporuje ma to v mojej tvorbe a algoritmus ma posúva ďalej. Majte sa krásne, dovidenia.